A mne sa tady podpíšete. Alebo skôr upíšete ako diablovi. Čo odo mňa potrebujete? Skutočným otcom som ja. Máme ženu 40-40 prechod a nevšimla si auto. Čakala som, že by som stihla Emanuela, keď sa zobudí. Chceli ste mu ublížiť, ale potom sa tá pomsta obrátila proti vám. Chcel si si ma vziať? To by som sa najprv musel rozviesť. Za to si zaslúžim odmenu, nie? Posledný raz. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.